Čo je? Čo je? Čo vrieskaš na Však mňa? dobre. Čo vrieskaš, prosím ťa? Chceš aj ty, či nie? Nie. Však dobre. Abo len trochu, no. Tak a poriadne to otváraj. Čo robíš? Poriadne, zober to, prečo tam nemá čo robiť, prosím ťa. Toto čo je? Mami, ale dobre, počkaj, a chceš aj tu, či aj tú druhú? Aj tú druhú daj. Tak, tak. Daj aj ty. Dobre, ne? Ešte jednu, poďme. Ty daj. Ešte tú cibulu zober. Jak krájaš tú cibulu, nie tak. Ale však neviem. Prosím ťa, zober ten nožik, nehysterič. Poriadne, poriadne. To Tak ale pozri sa, aké to je krivé. Pozri sa, to sa nehambíš? Nehambím sa, tak ako to mám urobiť, keď neviem, joj. Sa mi trasú ruky. No, dávaj, dávaj, dávaj. A táto šupa nemôže ísť celá dole, lebo tam sú vitamíny. Tak ju zjedz, daj si. Nie také hrubé, čo robíš? Ja neviem, čo mám robiť? Neviem ďalej, ja tak ja... Paprika, povedz mi, kedy stop. Stop! Stop! Však dobre, nekrič po mne, dáš mi, mami, prosím, ocot. Povedz, kedy stop. Ešte Stop! trošku, ešte trošku. Stop, to je veľa! Stop! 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 Fuj! Som ti hovorila, že si to prehnala. To je pre teba. Dovidenia.